Z nejakého smiešného vodopádiku, alebo čo, že čo z toho vylezie z toho telefónu. iPhone nafotený, nie na titulke. Ale na jednej si bol na titulke. A toto je presne tá otázka, ktorú mi dáva každý kamarát mi volá. Počúvaj, že ako to mám spraviť, ako by to bolo dobre. Bol si aj paparazzi? Áno, bol som aj paparazzi. To akože fakt to tak funguje, že čakáš v aute na momentku. Pozdravím vás, priatelia, vítam vás pri ďalšom dieli našej diskusnej relácie Tech Talks, ktorú buď sledujete na YouTube, alebo možno aj vo forme podcastu. Takže tešíme sa na to, že sa dozviete niečo zaujímavé o našom hosťovi, ktorým je tentokrát Peťo Frolo. Ahoj, Peťo. Čau. Vy možno niektorí netušíte, kto je Peťo. Peťo Frolo je fotograf, veľmi známy slovenský fotograf, ktorý aj s nami, s Techboxom, dlhodobo spolupracuje. Ak ste možno boli odberateľmi, alebo niekedy ste sa dostali k nášmu časopisu Techbox, ktorý sme vydávali do konca roka 2020, tak Peťo preň fotil modelky, ale aj známe osobnosti. Takže všetky tie pekné fotografie, za nimi stojí Peťo Frolo. No a mňa bude zaujímať, že ako sa Peťo dostal k fotografii, čo najradšej fotí a podobne. Takže sledujte nás a dozviete sa aj vy. Peťo, ako si sa dostal a kedy prvýkrát k fotografii? Ja som prvýkrát vlastne začal fotiť, respektíve ako v detstve sa mi veľmi páčilo fotografovanie, tak som... Už v detstve? V detstve. Som sa hral, že vyrábal som si z krabičiek od sírupov, od liekov, všelijaké fotoaparáty, cez ktoré spravil som si okienko v tej krabičke a som sa hral na fotografa. No dobrá, tá fotka bola čo, to si nakreslil? Potom fotka neexistovala, iba som fotil, okay. Hej. No a takto som akože... Takto ma to strašne bavilo, no a potom som si našporil nejaké peniaze a za prvé našporené peniaze, keď som mal 10 rokov, som si kúpil prvý fotoaparát. 10 rokov a ty si kúpil vlastný prvý fotoaparát. Aký to bol fotoaparát? Lebo vtedy mobily ešte neexistovali, takže to bol nejaký... ani neboli digitálne fotoaparáty. Bola to dvojoká zrkadlovka, ruská, volalo sa to Lubiteľ. Uh-huh. A dalo sa, na tú dobu sa tam vtedy dalo urobiť 12 obrázkov. Fungovali tam široké zvitkové filmy na 12 obrázkov. Pamätáš si svojich prvých 12 obrázkov? Tých si pamätám veľmi dobre, lebo všetky tieto fotky som naexponoval na jeden záber. Urobil som takú špeciálnu multiexpozíciu, lebo som ešte v tej dobe nevedel, že ten film treba ručne pretáčať. Myslel som si, že sa to nejak samo akože pretáča, je tam asi motorček alebo niečo podobné, pritom do toho fotoaparátu ani žiadne baterky nešli, ani nič. Mm-hmm. Takže si urobil fotografiu, na jednej fotke bolo všetky... Na jednej bolo všetko, krásny, čistý film, pozerám, že čo sa stalo, ešte som bol akože nešťastný, tá teta vo fotoslúžbe, čo mi ten prvý... To nebolo lacné, ten film. Prvý film vyvolala, že kde sú tie fotky, no a tak to bol začiatok. A neovplyvnilo ťa to, že si možno urobil brutálnu expozíciu a... kompozíciu? Kompozícia možno bola zaujímavá, ale to bolo tak veľa tam bolo naexponovaného, že to nebolo ani rozoznať. Vieš, že stromy, ľudia a všetko možné. Poďme ďalej. Takže už si mal svoj fotoaparát, potom si sa už naučil možno aj ten film tam správne aj pretočiť, posúvať. Čo si fotil? Čo si vtedy v tých 10 rokoch fotil? Vtedy som najviac fotil kamarátov, rodinu, život na ulici, všelijaké budovy, vlaky, skrátka takú reportážnu fotografiu. Už vtedy si robil takú nejakú takú reportážnu? Áno. A aj si sa... Keďže ťa to bavilo, očividne možno si to všimli rodičia, že asi si dobre fotil, keď teraz výborne fotíš, tak už možno vtedy si mal nejaké to oko. A si sa hlásil do nejakých súťaží, vyhral si niečo alebo niečo takéhoto si sa zúčastnil? Áno, už vtedy som v podstate posielal do rôznych amatérskych súťaží, kde som získaval rôzne umiestnenia a to ma dosť akože posúvalo ďalej. Bol som aj členom fotoklubu. A tam sme mali akože taký dosť dobrý kolektív tých amatérskych fotografov, ktorí ma v tom podporovali a to bolo akože veľmi dobré. A kedy si zistil, že sa fotografiou môžeš aj živiť? Toto je veľmi ťažké, lebo napríklad mňa si objednávali aj známi, ešte keď som bol dieťa, hej, že v tom období, že keď som mal 10-12 rokov, už som fotil akože komerčné zakázky, že za peniaze si ma zavolali, že odfoď mi, bábetko sa mi narodilo, alebo fakt, že odfoď nám celú rodinu pod stromčekom. Takže už vtedy akože nevedel som, že sa tým dá akože živiť, že reálne akože byť fotografom. Áno, ale tešil si sa, že prirobil si, fotil si, volali si ťa a tak ďalej. Hej, no a samozrejme tie
peniaze, ktoré som zarobil, tak som investoval do ďalšej techniky. Ďalšie objektívy a podobne, možno nejaké svetlo si si kúpil? V podstate som si kúpil druhý fotoaparát, ten prvý som predal. Uh-huh. A mohol som si kúpiť už drahšiu zrkadlovku, na tú dobu veľmi drahú. Tá stála okolo 3500 korún. V čase, hej, keď sa zarábalo koľko asi? V čase, podľa mňa, keď sa zarábalo, tak 1500 korún, hej. To už bola drahá zrkadlovka. No, to ja ani neviem, aké boli vtedy vlastne platy. To, bol, to, boli nejaký, to bolo v nejakom 90. roku, keď som si to kupoval. Takže tu si už mal takýto fotoaparát, no a poďme k tomu, keď teda už prišiel ten level, že nielen rodina, ale možno si predal fotografiu niekomu inému, možno nejakom médiu alebo tak ďalej, takú prvú. No a toto bol vlastne taký ďalší krok, že som nastúpil, no nastúpil. Zobral som svoje fotky, ktoré som mal nafotené od začiatku a chodil som po slovenských redakciách, po všetkých denníkoch a ukazoval som to šéfredaktorom. Hej. Dohodol som si stretnutie, buď som tam prišiel osobne, bez toho, aby som tam zatelefonoval, tak vtedy to nebolo, akože pre mňa to nebolo až také, že musím niekde zavolať a dohodnúť si nejaké stretnutie, ako v dnešnej dobe, vieš, že keď si dohaduješ stretnutie, niekedy to trvá aj mesiac, dva, pol roka s niekým sa stretnúť. Tam som išiel priamo buď za generálnym riaditeľom, alebo za šéfredaktorom a takto som mu ukázal na stole fotky. No a jednému sa to zapáčilo v jednej redakcii a zobral ma na základe tohto môjho portfólia. Takže to bola tvoja taká prvá reálna práca, kde si už robil. Aká to bola redakcia, aký to bol rok? Tak, to bola redakcia, rozmýšľam, či to bolo v 96. roku. Plus, minus, v 96. a v podstate to bolo zo zrušenej Smeny. Zostala taká druhá redakcia, ktorá sa volala Nová Smena mladých. Hej. Tam si začal fotiť. Tam som začal a potom som pokračoval ďalej ešte do ďalších denníkov a týždenníkov. Napadá ma, že keď si bol teda ten mladý, si si dal vyvolať nejaký film, že v tej dobe aj dosť si fičalo, že si aj doma ľudia robili tie komory a vyvolávali si fotografie rôzneho formátu. Robil si toto tiež? Presne. Vlastne z tých prvých zarobených peňazí, ktoré som si dokázal zarobiť na tom, že som fotil tých známych detí a podobne, tak som si kúpil aj prvý zväčšovák, fotomisky, chemikálie som si potom nakupoval, samozrejme tie fotopapiere. Všetko som si kupoval z týchto peňazí, ktoré som si zarábal fotením. Ako ty vnímaš to, že kam sa to posunulo? Lebo keď si ty zažil túto úplne prvú éru, kde si si ešte aj posúval ten film ručne, potom teda prišlo mnoho automatizovaných vecí, až vlastne dnes máme doslova digitálne fotoaparáty a dokonca také, že bezrkadlovky, ktoré sa volajú, že úplne akože nová éra a dnes mnohí už ani nefotia fotoaparátmi a telefón. Že ako vnímaš tento vývoj? Že to je obrovský krok, nie? V tej fotografii. Je to obrovský krok a veľké plus pre fotografov, ktorí chcú byť veľmi kreatívni, lebo ty dokážeš na ten digitálny záznam spraviť také veci, ktoré na film si niekedy veľmi ťažko musel rozmýšľať nad tým, ako to spraviť. Potom si možno na tom zábere dúfal, že asi takto podobne to bude vyzerať. A dnes to dokážeš spraviť, dajme tomu, že nehovorím, že na prvý krát, ale už vidíš tú scénu priamo tak, ako si ju nastavíš. Hej? Jasne, to je obrovský. Si vieš upravať nejakú expozíciu počas toho. Hej. To je obrovská výhoda. Takže tá zmena tam bola, ale teda ty si začal robiť pre tú redakciu, čo si fotil vtedy? Akože fotil si už vtedy možno, lebo ty teraz fotíš najmä, ak sa nemýlim, ľudí, že to ti tak zostalo, že aj ako ja ťa poznám, tak ty vieš najlepšie zachytiť jednoducho, ja ťa poznám z tlačoviek, keď som chodil prvýkrát na nejaké tlačové konferencie, tak tam bol Peťo Frolo, ktorého som sa aj hanbil opýtať niečo a neskôr teda sme sa stali kamarátmi a dokonca si pre nás fotil, čo bolo super. Že už vtedy si fotil v tom vydavateľstve takto, že ľudí, akcie a podobne, alebo si mal na starosti možno niečo iné? Vieš čo, vtedy to bolo aj tak, že tam sa to kombinovalo, že niekedy si fotil portrét, niekedy si fotil tie titulky, napríklad do magazínu, čo boli krásne predné obálky, veď aj dnes to robím, no a niekedy si musel ísť aj, akože nazvem to, že na ulicu a robiť reportéra. Ale ja som vlastne na tej ulici a začínal toho reportéra, takže to ma veľmi bavilo, akože medzi tými ľuďmi a fotiť tie príbehy a tak ďalej. Ak sa nemýlim, tak podľa mňa takú zlatú éru si ty zažil, keď si fotil pre Nový čas a vlastne tam si naozaj, bol si aj paparazzi?
Áno, bol som aj paparazzi. To, akože... Fakt to tak funguje, že čakáš v aute na momentku, lebo podľa mňa dneska, neviem, aby som sa nikomu nedotkol, že dneska už podľa mňa netreba čakať na momentku, že tie celebrity to aj posielajú. Nie, dnes už nečakáš. Oni sa sami fotia a posielajú. Takže je to pravda toto, hej? Hej, oni sa, akože, tak myslím, že to, čo oni dávajú na Instagram, to, čo oni chcú, oni dávajú von. Vieš, ale kedysi to tak nebolo, kedysi fakt, že sa čakalo niekde a fotilo sa s dlhými teleobjektívmi. Kým niekto vyjde z domu a s kým ho chytí. Áno, presne tieto. A čo sa ti pri fotografovaní stalo také najzaujímavejšie, možno najkurióznejšie? Tak toto si ma prekvapil, lebo akože tam pri tejto práci a pri tomto povolaní máš stále niečo kuriózne. Ale stále ťa niečo prekvapí? Hej, akože stále, lebo pracujem s rôznymi osobnosťami, či sú to herci, herečky, riaditeľi a rôznych firiem, takže tam je toho strašne veľa. Akože v rámci akože nejakej takej kuriósnej akože veci, musel by som si dlho spomenúť, ale keď mi to príde na mysl, tak ti to poviem. Dobre. A opýtam sa ďalšiu otázku, že na ktorú fotografiu, možno počas tvojej fotografickej éry, čo je fakt niekoľko rokov skúseností, si možno najviac hrdý? Mm-hmm. Máš takú, že vyslovene... Alebo možno nejaký set fotografií, že... Vieš čo, je toho viac, ale jedna taká, akože, nazvem to zaujímavosť, je, keď som vyhral na Czech Press Photo čestné uznanie a je tam slovenský prezident Michal Kováč, takže to mám jednu takú zaujímavosť, že a som s ním... A ty si ho nejako zachytil, nejako špeciálne? Áno, on bol akurát v kúpeloch a mal takú terapiu s tým kyslíkom, že mal hadičky v nose a plus mal také papuče a... Neviem, čítal nejaké noviny a táto fotka akože dosť uspela. Tu ju asi nemáme v portfóliu. Tu nemáme, ale ako keď chceš do videa ju strihneme, tak ti ju pošlem. Dobre, skús nám poslať, ak nezabudneme, tak strihneme, aby ste videli, že aká fotografia. A sú ešte nejaké fotografie, na ktoré si špeciálne hrdý? Že dobre, tu si niečo vyhral a tak ďalej, že... Vieš čo, neberiem to až takto, ako hovoríš, že by som nejak strašne sa píšil nejakými týmito fotkami, že tieto sú perfektné. Ja sa snažím, aby všetky fotky boli dobré a aby som na všetky bol hrdý. Počas tvojej fotografickej éry si vystredal množstvo zariadení. Prirastlo ti niektoré k srdcu, nejaký fotoaparát alebo tak, že, alebo značka dokonca, že ktorú, ku ktorej inklinuješ? Ja som v podstate prešiel značkami, keď nehovorím, že som začínal s tým Ľubiteľom, potom som mal praktiku, nejaký Zenit a potom som začal s Canonom, prešiel som na Nikon a znova som prešiel na Canon. S Canonom sa mi ako pracovalo najlepšie, tak preto som aj pri ňom zostal. Chvíľku som pracoval, aj som mal veľmi dobrú spoluprácu s Olympusom, čo bola akože tiež príjemná. Ale oni mali vtedy tie bezzrkadlovky, že? To už boli bezzrkadlovky, čo bola akože veľmi dobrá spolupráca, veľmi krásne to fotí. Uh-huh. No a sám ešte... používam, fotí to aj za mňa. Hej, ako je to v podstate aj na základe toho, čo som si vtedy ten fotoaparát od teba požičal. Uh-huh. Že som si to chcel vyskúšať. Takže potom si začal s tým Olympusom. Takže teraz používaš Canon. Teraz používam Canon. A možno niekoho bude zaujímať, že čo konkrétne, na čo fotíš? Že na aký fotoaparát a možno s ktorým objektívom najradšej? Uh-huh. No, určite máš portfólio objektívov, lebo fotograf profesionálny musí mať. Uh-huh. Ak môžem, tak poviem tak, že nepoviem, že konkrétne ktorý model, lebo ja mám teda napríklad, že... Tri tela, štyri. Aj štyri tela, ale v ateliéri napríklad používam Canon 5DSR a... Plus ešte používam taký druhý fotoaparát, je to Canon 1DX, hej? Uh-huh. A z objektívov je to najviac používaný objektív je asi 50 mm a 35 mm. Takže to sú také tvoje najpoženejšie, najvhodnejšie. Teba vnímam naozaj aj pre nás si fotil hlavne modelky, ľudí. Ty si podľa mňa špičkový na portréty. Že daj nejaké tipy možno ľuďom, ktorí by chceli fotografovať, že ako odfotiť dobrý portrét človeka. A toto je presne tá otázka, ktorú mi dáva každý kamarát mi volá. Počúvaj, že ako to mám spraviť, ako by to bolo dobre. Ja som tebe povedal, tak odfot nám to dobre. Hej, na toto jednoduchá odpoveď neexistuje, ako urobiť dobrý portrét, lebo buď to dobre cítiš, alebo teda vidíš ten portrét, alebo sa to potom akože pracne nejakým spôsobom učíš. Ale akože taká jednoduchá formulka, vieš čo,
postav si ho meter od seba, daj 10 metrov za neho postav kostol, ulicu, alebo si tam spravi nejakú kompozíciu. Na toto akože taká jednoduchá odpoveď neexistuje. Uh-huh. OK, neexistuje. Dobrý portrét musí mať to pozadie rozmazané a tak ďalej, že aby tam vynikol. Hej, to hovoríme bokeh. Bokeh. No a nové smartfóny už nejakú dlhšiu dobu ponúkajú aj bokeh. Ako sa ty na to pozeráš, že čo my máme teraz v smartfónoch? Že je to ten bokeh, aký má byť, alebo... Vieš čo, keď to vidíš na tých malých displejoch, mm-hmm. že to máš v ruke a pozeráš si to, tak je to celkom fajn, ale pokiaľ by si si to pozeral akože na väčšej obrazovke, na nejakom dobrom displeji, tak tam už z toho telefónu nie je až taký pekný výstup. A hlavne on to nejak orezáva podľa nejakých, neviem, algoritmov alebo čoho, a niekedy sa mu to ani nepodarí pekne. Áno, prvé bokehy, keď som aj ja skúšal telefónom fotiť, tak naozaj tam bolo, že tu som mal úplne takú kocku, ktorá akože jasné. naozaj okolo hlavy nejaká, ktorá nebola rozmazaná a tak ďalej, vyzeralo to veľmi zle a už ťažko sa takéto niečo upravovalo. A fotografia je aj dosť o úprave fotografií. Ty máš aké fotografie najradšej? Také, ako sú proste, že tak ako odfotíš, tak ju dáš ďalej, alebo aj ty dosť upravuješ? Niekedy je to o tom svetle, ktoré v danom momente používaš, hej? Že napríklad ja som mal veľa fotografií, ktoré som nemusel vôbec upravovať, hej? Uh-huh. Ale občas sa mi, nehovorím, že taká vec podarí, že sú bez úprav, ale samozrejme, že upravujem. Snažím sa to upravovať čo najmenej, aby som mal potom menej roboty vo Photoshope alebo v Lightroome. Takže najlepšie je to už na začiatku, keď si to dobre nasvietiš, tak potom upravíš už len nejaké kontrasty a nejaké takéto jednoduché veci. Mm-hmm, že... Ja moc nepreretušovávam. Dobre, nerobíš úplne chudnutie, toto, líca, či keď niekto vyžaduje? Vieš, nie. Už dokonca, akože spravil som to párkrát a sa mi akože vrátil taký feedback, že ma poprosili tí klienti, že vieš čo, však nie, veď netreba to a tak ďalej, takže menej, vyhýbam sa takýmto extrémnym úpravám. Na čom upravuješ? Lebo ja som si všimol, aj si tu doniesol Asus Notebook, to je vlastne nová generácia ZenBooku 15 s OLED displejom. A prečo ho máš? Lebo viem, že máš nejakú spoluprácu s Asusom a oceňuješ práve ten OLED? Vieš čo, na tom je práve, že ten displej úplne super. Je tam krásna čierna farba, to respektíve krásna čierna, nie ako farba, ktorú ty potrebuješ, aby si videl všetky tie hĺbky v tieňoch. Uh-huh. No a samozrejme nádherný ten jas toho displeja je akože nevysloviteľný a plus je tam ešte jedna taká vec, je to odstránenie tej modrej, ktorá je vlastne škodlivá pre ľudský zrak. Áno, ono to redukuje myslím 70% toho modrého svetla, uh-huh. práve preto OLED je akože veľkou výhodou. A tým pádom, aj keď noci upravuješ, a ty upravuješ aj v noci, no, že dosť po noci, ja sám viem, kedy si mi niekedy posielal veci, ja už som dávno spal a došlo to ráno, sme vyberali potom, alebo teda to už boli vybrané fotky na úpravu, takže dobre sa ti na tom robí? Veľmi dobre, som spokojný aj s farbami, aj s tým kontrastom toho displeja, je to veľmi dobre. Ja som to mal aj v rukách, tento notebook, ja som bol prekvapený, ja som si pozrel cenu, to stojí okolo 800 eur, mm-hmm. a to má OLED displej, podľa konfigurácie a tak ďalej, ale není tá cena, že 2000 alebo niečo. Takže OLED display, ľahké to je, všetky konektory, dokonca micro USB, ja by som povedal, že pre teba je lepšia SD karta, to micro USB, takže to je možno taká menšia nevýhoda. Ale akože ten OLED display je asi najväčší benefit, nie? Áno, v podstate na tú fotku ten display je najdôležitejší. Samozrejme, že je dobré mať aj obrovskú pamäť v tom, aby si pri tom exporte tých fotografií nebol nejaký strašne pomalý. Výkonný hardware. Mm, presne tiež. Tak. A čo sa týka vlastne toho tvojho súčasného fotenia, ako ťa zasiahla možno pandémia? Lebo vieš, ty, vnímam ťa, že naozaj fotíš ľudí, fotíš portréty a tak ďalej. To je tá kontaktná fotografia. Uh-huh. Hlavne, že nechodíš do mesta, nefotíš prázdne mesto. Prázdne mesto, uličky a podobne. Tá pandémia už trvá takmer 2 roky. Ako ťa to zasiahlo, alebo ako ťa to ovplyvnilo? No najťažší bol ten začiatok, keď vlastne sa aj všetci ľudia báli sa chodiť fotiť, hej? Že prosto ani neprišli do ateliéru, ani nič. Takže bolo to, ako nazvem to, veľmi zaujímavé, že v podstate ľudia sa prestali zo dňa na deň fotiť. Hej? Tak niekto má vo svojom portfóliu 2 roky výpadok, nie? Alebo rok, alebo koľko? To je možné, no najviac. Ale myslím vo svojom portfóliu svojich fotiek, nie? Keď si sa niekto pravidelne... Áno, v podstate, hej, to je... Ale aj u fotografov je to tak, že nie, že len ten človek, ten fotený, ale aj tí fotografi.
Takže bolo to dosť ťažké. A už je to lepšie? Už je, akože, už sa to nejako uklodilo? Áno, tým postupne ako sa to všetko uvoľnilo a sprístupňovali sa všetky tie veci, zase sa to otváralo a tak ďalej a tak ďalej, tak už sa to, nazvem, že ustabilizovalo. Ako sa ty venuješ, alebo ako ty vnímaš sociálne siete? Lebo pozrel som si aj tvoj Instagram, nemáš nejako veľa fanúšikov, že žiješ ty tými sociálnymi sieťami, alebo si žiješ tak mimo nich, proste robíš si svoju prácu najlepšie, ako vieš? Lebo sú mnohí, ktorí, teraz nechcem nikoho uraziť, ale sa viac prezentujú, ako možno dobre fotia. Hej. Že, ale u teba som nevidel veľa tých fanúšikov, takže aký máš ty vzťah k tým sociálnym sieťam? Vieš čo, ja nahadzujem fotky tak sporadicky. Viem, že by som mal asi viacej dávať, ale často dávam storky, hej, že keď dávam z fotení. No a snažím sa vlastne sledovať tie trendy na tom Instagrame, že čo beží a tak, ale samozrejme na tie, nazvem to, rôzne Instagramerky a tých Instagramerov, ktorí robia videá a content, ktorý vlastne nemá s fotografiou nič spoločné, to až tak akože ja nevidím, že by som to takto riešil. Aj tu máme pár fotografií, ktoré sú z tvojho profilu. Ja sa na ne pozerám, je tam dosť našich modeliek, aj tu vidím, že čo sme robili čističku vzduchu, ako nafotiť modelku s čističkou vzduchu, to bol podľa mňa to bola výzva, uznaj. Hej, to bolo ale pekné. Vyšlo to super, ona sa tam tvári, tá modelka, že wow, aké je to super mať čističku vzduchu vedľa seba. Ale máš tu aj titulku, teda nie nášho časopisu Techbox, ale teda Evi, koľko si tituliek nafotil? Máš to nejako spočítané, možno pre všetky médiá, čo si dokopy fotil? Nemám to spočítané, ale budú to nejaké stovky. Sú to stovky. Uh-huh. Že mnoho časopisov, ktoré ste videli v stánkoch a sú tam ľudia, a tak vlastne to fotil Peťo Frolo. Áno, niekedy väčšinou ho nájdete v titulke. Možno si prelistujte doma nejaké časopisy. Že herci z televíznych obrazoviek, známe osobnosti a tak ďalej. Teraz, keď si tak povieme, že čo si fotil napríklad posledné dni? Posledné dni najviac fotím manažérov. A konkrétne naposledy som bol v jednej veľkej banke, kde som fotil asi 15 ľudí. Uh-huh. Takže manažerov a tak ďalej. Uh-huh. A titulku si nejako robil v poslednom čase? Teraz nedávno som mal jednu titulku, keďže spolupracujem s jednou televíziou, tak sme z jednej relácie sme použili titulku do jedného časopisu. Chodíš fotiť aj možno nejaké zákulisie takých nejakých reality show a podobne? Nie, tieto fotenia vôbec nerobím, to väčšinou. Takže nenájdeme ťa na nejakom ostrove alebo tak, ktoré sa chystajú reality show, že dovolenka ešte ma fotíš tých ľudí. Toto nie. Viem, že takáto reality show teraz má niekde vybehnúť, ale aj má vybehnúť aj bola nejaká? toto nefotím. Čo sa týka tej fotografie, teda je dneska doba, kedy naozaj fotíme toho veľa na mobilné telefóny. Ako si na tom ty, že či napríklad svoje fotografie do, akože ja neviem, si na dovolenka a tak ďalej, či si ty ako fotograf profesionálny bereš tú svoju brašnu so všetkým, alebo aj ty si už nejakú dovolenku zobral, že iba telefón a s tým si celé nafotil? Hej, presne preto to som si kúpil taký lepší telefón na fotenie, lebo už sa mi nechce vlastne počas tej dovolenky tam ťahať ten ťažký fotoaparát. Takže máš fakt tak, že no, dovolenku áno, fotíš len telefónom? Áno, áno. Aký je to telefón? Je to iPhone 12. 12 máš. Uh-huh. OK, takže ešte nenajnovšiu 13. Pôjdeš do 13? Vieš čo, nie, ja si preskočím na ďalšiu generáciu, lebo v podstate toto veľmi pekne fotí. Uh-huh. Akurát tomu chýba makro, takže zatiaľ som s tým veľmi spokojný. Dokonca ani ešte som nevyužíval tú možnosť fotiť do RAVu. A ešte sa vrátim k tej téme bezrkadlovky, zrkadlovky. To je veľmi akože často diskutovaná téma. Mnohí profesionálni fotografi sa tomu ako keby bránili prejsť na tieto bezrkadlá. Aký je tvoj názor na toto? Do bezrkadlovky určite v blízkej dobe pôjdem aj ja. Mal som teraz akože tak naplno, že vymeníš svoj profil. Áno, áno. Mal som aj teraz zapožičaný od Canonu jeden špičkový stroj. A chvíľku som bol, hovorím, na tých Olympusoch, tam ma to veľmi nadchlo, lebo tam u Olympusu bola akože krásna výhoda, že to, čo si odfotil, to si aj reálne mal na displeji, hej. Uh-huh. U tých zrkadloviek, čo mám tie staršie zrkadlovky, to tak nie je. Napríklad v tých RAVoch a to, čo ide potom von, je extrémny rozdiel. Ale na tých bezrkadlovkách už sa to krásne vyvinulo a predpokladám, že v blízkej budúcnosti aj ja prejdem na bezrkadlovku. My sme sa bavili aj o tom, že teda čo používaš, aké objektívy a tak ďalej. A keby niekto chcel dneska profesionálne
fotiť, že čo by si mu povedal, že nemá možno nejaký brutálny budget si celé portfólio na kúpiť tých objektívov, možno aj aparátov viac, ale že jeden aparát, jeden objektív taký na začiatok, že aby mal relatívne dobré výsledky, kým sa posunie ďalej. Čo by si odporúčil, že na čo si dávať pozor pri tomto? Veľmi ťažké toto. Uh-huh. Lebo... Nemusíš ani menovať značku, ale... Jasné, možno, no ide o to, že vlastne... Tým jedným objektívom nepokrieš ten začiatok, takže akože takže závisí ideál, od toho, čo chce ten človek fotiť. Presne, ale ideál pre takého človeka je mať dva objektívy. Uh-huh. Taký základný zoom nejakých 24-70 uh-huh. a plus k tomu základák 50. Najlepšie nejakú 1,8. Tie nie sú ani moc drahé. Áno, áno. Takže tu odporúčaš. To veľmi mal... odporúčam. Uh-huh. A tá sa na čo používa najčastejšie? Z toho môžeš fotiť všetko. A... Takže aj portréty, aj krajinky. Aj... Hej, akože väčšinu to, čo vidíš, aj čo sme robili s tebou, tak väčšina sa fotila tou 50-kou. Uh-huh. Tak 50-kou, aj 24-70-kou by som to povedal, že 50-50. Uh-huh. Ale s tou 50-kou robím krásne, lebo ja mám napríklad svetelnosť 1,2. Uh-huh. Vieš, a vtedy to robí perfektný efekt toho bokehu. Takže objektívy máme a na fotoaparáte, keď si vyberá nejaký človek, že... Dobre, mnohí to máme napozerané, preto aj recenzie sa čítajú u nás, kdekoľvek a tak ďalej. Ale že na foťaku by si čo odporúčil? Že čo si majú ľudia všímať, ktorí chcú tak lepšie fotiť, profesionálnejšie? Veľa ľudí za mnou chodí, čo si má kúpiť. Aha. A teraz, to je veľmi ťažká odpoveď, lebo ja koľkokrát... Ja som sa skôr opýtal, že aké funkcionality by to určite malo mať. No a toto je presne to, že kam prichádzam, že... Aha. Sú fotoaparáty, ktoré už vychádzajú, ale sú lacnejšie. Aha. A potom on za mnou príde, že počúvaj, Peťo, že je tu tento foťák, vraví, no pozri sa, už je na trhu 2 roky, uh-huh. chceš taký aparát. Takže odporúčam, že kúpiť ten najnovší model, nemusí byť, že najvyšší, uh-huh. ale prosto posledný model, pozrieť si... Nie starší model, ale lacnejšie? Že už máme, že 2022, tak nebudem kúpovať model, ktorý je tu od 2019, hej? Uh-huh. Takže radšej kúpim už niečo novšie, ako keď už to je, že v akcii. Lebo náhodou, napríklad je veľmi dobrá vec, to zvyšujúce sa ISO a znižujúci sa šum na tom vysokom ISO. Hej? Uh-huh. Takže preto odporúčam už radšej novšie aparáty. No a samozrejme potom závisí od toho, čo ten človek chce, od toho fotoaparátu, či chce full frameové políčko, alebo tie menšie čipy. Uh-huh. Vtedy je aj tá výbava väčšia alebo menšia. Jasné, ale full frame nejakému začiatočníkovi, síce chce byť profesionálnejší začiatočník, ale full frame asi nepotrebuje hneď. Či áno, či odporúčaš, že ísť do toho rovno? Pokiaľ mu to budget dovolí, tak už nesú aj tie full frameové aparáty, myslím si, že aj u Canonov, nejak do 2000 eur, ak sa nemýlim, plus minus je to aj... To je také, že keď chceš sa tomu viac venovať, áno, to je položka, ktorú by si vedel. Keď sa tomu viac chceš venovať. A ty robíš aj nejaké školenia, že učíš? Lebo ja som bol na školenie u teba, lebo ja osobne to proste všetko nejako nastavím. Tá fotka je ani zlá, však veľa ich použijeme aj v techboxe, ale stále aj po tých rokoch pre mňa fotografia, aj mnohé telefóny, keď testujem ja, tak vlastne čas fotografie sa radím s kolegami, ktorí sa toto viac vyznajú. Tak bol som na školení a tam mi hovoril všetko toto o tých ISO, o nastavení ISO, všetko presne svetelnosť. Keď som to počúval, tak mi to prišlo, že jasné, ale v praxi to idem použiť a neviem si to tak v hlave proste, ako jazdím automaticky na aute, hej, aj s manuálnou prevodovkou. Tak či ty robíš školenia a možno, že ako je toto najlepšie sa naučiť všetko? Toto je... Nepoviem, že problém, ale toto je taká akože ťažká vec pre tých ľudí, ktorí prídu na ten workshop, ktorý trvá, dajme tomu, že 4 až 6 hodín. Uh-huh. A je to strašne veľa informácií naraz. Hej, že keď niekomu vysvetľuješ, ktorý je že úplný začiatočník, a ako si má nastaviť ISO a kedy a ktoré ISO, akú clonu, aký expozičný dlhý čas, tak je to akože naraz, je to pre toho človeka veľmi ťažká vec. Iné sú potom také workshopy, ktoré už, keď už prichádzajú ku mne ľudia, napríklad, že chcú že taký ten, možno dlhší, nie? Ten pokročilejší workshop, hej, že keď už sa rozumejú tomu, že vedia, čo je clona, vieš, prinesú si vlastné aparáty a vtedy sa už tam dá s nimi aj o mnoho viacej rozprávať o týchto záležitostiach technických, ale samozrejme aj o tej fotke ako takej, aj o tej kompozícii. Keby niekto chcel, že... Ty, aby si ho možno učil fotiť nejaký typ fotografie, robíš workshopy? Áno, robím. Kde ťa nájdu? Najlepšie, keď mi napíšu buď cez Instagram alebo cez Facebook. Uh-huh. To je akože najlepšia cesta, úplne najjednoduchšia. Alebo môžu aj cez teba.
Aj cez mňa. Dobre, ja dám kontakt, mám zvolenie. Hej, môžeš. Poslať kontakt. Takže ak by ste chceli, aby vás Peťo Frolo niečo naučil, tak kľudne sa mi ozvite. Peťo, ja viem o tebe, že nielen ja, ale už aj ty celkom rád skladáš Lego. Takže stále mi posláš nejaké fotky, to tvoje portfólio je pomerne veľké aj so synmi, sa tomu venuješ. Čo si posledné také poskladal? Vieš čo, teraz chalani dostali pod stromček od Star Warsu Jodu. Takže skladáme tú malú Jodu. Áno, Joda je pekná. Taká ešte tá legoidná, nie? Že to je proste áno, také áno, presne kockaté, také kockaté. Že už to není vyhladené. Hej, presne toto. Áno, to je pekné. A čo sa ti z toho Lega tak najviac páči? No, myslíš akože konkrétne ktorý kús, alebo... No, možno ak máš obľúbený model, že wow, máš ho vystavený a... Lebo dlhšie som u teba v ateliéri nebol, takže... Ako ja mám najradšej presne také tie kúsky, ktoré sú z toho creatoru, ktoré ešte vyzerajú tak legovsky, hej, že nie napríklad tie Technicsy, ktoré sa... Nehovorím, že na Lego nepodobajú, ale vieš, ako to myslím, že tam už je ten dizajn tak vyšpičkovaný, že to už vyzerá ako v podstate ako sú tie auta a všetko možné, takže hovorím, že skôr také tieto, čo sú ako klasické kocky. Jasné, takže to je ten kreator expert séria. Áno. Alebo obľúbujeme aj s chalanmi tie Star Warsové vecičky, sme poskladali tú kozmickú loď, neviem, jak sa to volá, ten Millennium. Áno, Falcon. Keď si fotograf, profesionálny fotograf, ako ty vlastne ideš na možno nejaký víkendový pobyt? Fotíš to tam všetko, alebo práve vtedy, že normálne neurobíš žiadnu fotku? Väčšinou už fakt iba s telefónom. Takže s telefónom, ale fotíš si všade, áno, že? Áno, stále áno. Akože číhaš na ten moment a tak ďalej. Áno, a fotím, to ľudia na mňa pozerajú, že čo dokážem urobiť z toho, hej, že z nejakého smiešného vodopádiku, alebo čo, že čo z toho vylezie z toho telefónu. Čo, nejaký obrovský vodopád? No, všetko možné, prosto vieš, tá kreativita moja je úplne iná, ako keď niekto takto si to postaví, tak ja si tam lahnem, dám si ten objektív úplne dole, vieš. Že až sa nedá veriť, že to je z telefónu. Hej, presne. Môžem ti aj takú jednu fotku poslať teraz, keď sme boli s chalanmi, s našimi v Karpatoch. To uvidíš na jeseň, že to nepochopíš, že to je akože fotka z telefónu. Teda ty budeš vedieť, že to je z telefónu, ale keď to vidia ľudia, tak si myslia, že to je brutalita nejaká. Ja sa vrátim ešte k foteniu, čo sme robili pre Techbox. My sme veľmi veľa modelek fotili, naozaj za tú dobu. Že máš nejakú spomienku na také fotenie, kde, čo sa ti najlepšie fotilo? Na veľa foteniach som bola ja. Ja teoreticky mám asi také, že čo bolo také najzaujímavejšie fotenie, ale skús mi ty povedať, že či si pamätáš, že čo sa ti tak dobre fotilo, keď sme robili? Tak mne sa fotili... Rozprávali sme sa spolu, že není to ľahké skobiť modelku a produkt, hej? A teraz dostať to maximum aj z toho produktu, aj z tej modelky. A pamätáš sa dokonca, neviem, či raz alebo dvakrát sme vymenili tú modelku? Áno. Keď dokonca aj prišla modelka, ktorá sa na seba už ani nepodobala. Áno. To keď vám pošle niekto, teda pozrite nejaký ten katalóg, vyberáte modelky a tam je plus 15 rokov a fakt, akože to je už niekto iný. Hej, no akože tých tituliek, čo sme spolu porobili, bolo strašne veľa, čo hovorím, bol si skoro na každej, ale... Aj na fotení, nie na titulke. Ale na jednej si bol na titulke. No a myslím si, že najkrajšie boli tie bazénové a tie vonkajšie fotky, čo sme robievali. Ja si aj zhodovokon si pamätám, že tá bazénová, aj ma to najviac bavilo. Sme fotili, myslím, že bio reproduktormi a to bolo super, lebo to bolo treba, aby tam tá voda bola, aby bolo všetko, aby svetlo a tak ďalej vyšlo. A dokonca to sme fotili s Veronikou Raje. Nie? Áno. A ona je teraz brutálne známa na Instagrame. Tak Veronika je veľmi úspešná. Držím jej palce, ako stále sme spolu v kontakte. A dlho sme si teraz nepísali, tak neviem. Iba vidím, že sa má dobre. Áno, ja som zaregistroval všade teraz v rozhovoroch a vtedy, keď sme s ňou fotili vlastne do nášho časopisu, tak ešte žiadny rozhovor takmer nebol, hej? Že... No ona bola finalistkou Miss, potom išla ako do agentúry, z ktorej sme brávali modelky a mám taký pocit, že sme ju dokonca dvakrát fotili. Ak sa nemýlim. Mne sa zdá, že iba raz, ale to nejdeme takto do detailov. Ale v podstate naozaj, že aj ja si na toto fotenie pamätám. Vieš, prečo si na to tak najviac pamätám? Že mne sa páčilo, že Veronika bola strašne priateľský človek. Že málo ktorá modelka, to, ak si pamätáš celé to fotenie, tak to bolo od začiatku do konca jedna zábava a show. A nie vždy to tak býva, takže akože ja mám na toto jedný z najlepších spomienok. Hej. Aj na celé to fotenie, takže musíme niečo vymyslieť aj do budúcnosti, aby sme sa vrátili k týmto veciam. Keď nie k modelkám, k nejakým osobnostiam, takže, lebo
fotíš výborne a odkedy sme vlastne ten časopis ukončili, tak málo fotografií tvojich je u nás. Musíme to zmeniť. Dobre, ja budem veľmi rád. Ďakujem ti, že si tu s nami bol. Díky moc, Rami. A pokecali sme o fotografovaní. Možno ste dostali aj nejaké tipy, akú techniku si kúpiť. Možno sme nehovorili úplne, ako čo fotiť, ale to sa môžete nakontaktovať na Peťa, vás to naučí. Alebo sledujte jeho Instagram a vlastne sociálne siete. No a vidíme sa niekedy pri ďalšom Tech Talks. No a Peťo, nech sa ti darí, nech už ďalšia pandémia tu není, nech sa ľudia radi fotia a nech ich máš čo najviac tých fotografovaní. Ďakujem a Techboxu želám ďalších milión úspešných virtuálnych počítačových, ale možno aj papierových rokov a časopisov. Ďakujeme, milión rokov iba virtuálnych môže byť.